Dôvode máme tretiu rozprávu a pokračujeme o vyhlasovaní výsledkov. V kategórii starších hráčov sa na treťom mieste umiestnila Viktória Bogdaniová a Plavectví klubové záruky v čase 2:23:80. Druhá skončila Lucka Silarová, PKO Kapitalovce v čase 9:11:44. A zvíťazila Elena Sotová, STK Bratislava časom 9:11:34. Blahoželám. Na treťom mieste sa umiestnila Viktória Petrovská a PK Martin časom 2:15:02. Druhá skončila Laura Venková, Daniel Žilina v čase 2:14:14.